to tu deje? Poznáte pravidlá inštitúcie a viete, že toto je zakázané. Kategoricky zakázané. Ale ja som nebol... Nie, on nie, ani ja nie. Vlastne žiaden z nás dvoch nechce, ale nemôžeme si pomôcť. Keď to je taká príťažlivosť, ktorú cítime, naozaj jedna iskra, vzblkneme a preto sa radšej vzájomne vyhýbame. Pochopte to, prosím vás v mene oboch, aby ste nám prepáčili. No náš vek nám veľmi nepomáha sa ovládať. Dobre, rozumiem tomu, ale vy... Diego, si myslíte to isté, čo ona? Alicia, divím sa, že sa to pýtate muža. V hre je jeho mužnosť. Roberta. Čo? Poviem vám to ináč, ale nebude sa vám to páčiť. Nie, nechajte to tak. Okrem toho nemyslím, že by bol schopný odolať a zostať ako dáky čudák. Jasné, že nie. Počujte. Nie, pozrite sa, rozumiem tej žiadostivosti, ale treba ju zahnať inými vecami, produktívnejšími, veľa cvičiť, alebo čo, študovať a čítať, no, nahradiť ju zdravšími vecami. Takže, choďte teraz, prosím, i hneď do jedálne. No tak. Moment! Radšej vás odprevadím, nech nejaká iskra nespôsobí požiar. No. Dovidenia, Roberta. Mohla by som sa vás na niečo spýtať? Viete, myslím súkromne. Áno, samozrejme. Mal Diego ako dieťa ovčie kiahne? Či mal Diego ovčie kiahne? Aha. Myslím, že áno. Áno? A čo sa bojí, že ťa nakazí, alebo čo? Nie, iba som počula, že nepreliečené ovčie kiahne môžu zanechať problémy na semenníkoch. Vy viete, pane, že vám plne dôverujem. Takže... Áno, rozumiem ti. Diego nie je na tom najlepšie, čo sa sexu To týka. stačí, prosím ťa, už mi nič nehovor. To stačí. Myslela som si, že to s tým súvisí, ale netrápte sa, možno to nič nie je. Ale aj tak vám ďakujem za taštičku. Dovi. Kiahne? Semeníky. Áno, a daj na zoznam aj auto, ktoré záhadne zmizlo a objavilo sa totálne zničené. To auto nebolo, hádam, tvoje. Jasné, že bolo moje. Ani som nevedela, že máš auto. Odkiaľ by som to tak mala To si ty vedieť? nevedela. A tieto okuliare nie sú tvoje? Nie. No, nie sú tvoje, tak ich zničím. Tým, že to nepovie môjmu otcovi, ti vraciam všetko, čo si pre mňa urobila. Všetko. Táto bábika bude majstrovský kus. Áno, bude to celý Diego a keď bude hotová, ping, a bude to. Roberta, hrajka sa s plastelínou. Si priam typický ignorant, čo nepozná to z hovadí. Z čo? Z hovadí, ty imbecil. Podobáš sa na Javiera Marina. Nie som až taký ignorant. Predstavím ti ho, aby si spoznala pravé umenie. Predstavím ti ho. Paradox, čo povieš? Poznáš Javiera Marina a nepoznáš sol. Zasmej sa. V čom tkvie posolstvo? Rozmýšľaj. Nie je to hádanka. Roberto, ja ťa poznám. Je to inotaj a pointa? Na chvíľku zmlkni. Tak? Dobre, zostaň, to sa mi celkom Tak to môže byť? Dobre. OK. Žiaden inotaj, len holá veta. Tvoja milovaná je na rande s iným chalanom, áno? To by si len chcela. Neveríš? Neverím. Fajn, no tak ich zavolaj a opýtaj sa jej, čo bude dnes robiť. Môžeš aj z môjho mobilu. Tak čo, ty sa bojíš? Ale nehyb sa, nehyb sa. Môžeš tvoriť. Ahoj, Sol, tu je Diego.
Láska moja, keď budeš počúvať tento odkaz, len chcem, aby si vedela, že ťa milujem a posielam ti pusu. Ľúbim ťa, moje krásne dievčatko. Bye. Tu máš svoj mobil a vďaka. Čo? Tak hotovo? Už musím ísť, ty sa hraj ďalej. Stále to nie je ono. Čo sa dá robiť? Čo také? Roberta, máš ďalšieho zaracha, čo? Nechápem, prečo sa stále hráš na pannu Orleánsku, to nechápem. Vieš čo, ja mám aspoň čas na myslenie, kdežto ty si slobodný a máš parohy. Roberta, nikdy som nemal parohy. No. Ako sa len mýliš. Ja viem o niekom, kto ti ich nasadil. Tvoja frajerka. Tu ju môžeš hľadať, je tam s iným. Ak sa tam bojíš ísť, popros svojho ocinka, aby tam išiel s tebou. Fajn. Neverím. Ty nejdeš? Neverím. Neveríš? Neverím. Tak uhni. Tak choď. Roberta! Tento diplom je pre teba, lebo ty si hviezdou celého družstva. Pretože si osoba so závidenia hodnou smelosťou. Rád skúšaš nové veci, si srdcom pionier. A to ma inšpirovalo odovzdať ti tento krásny diplom. Ukáž to, to je super. Zlatý klistýr pre Diego Bustamanteho. Dobrý deň, mládež, dobrý deň. Dobrý. Diego, daj mi to. Vysvetli mi, čo to má znamenať. Nie, nesmejte sa. Vysvetli mi, čo má toto znamenať. To patrí Roberte, ocko. Mne? Nie, Diego. To je tvoje. Je to predsa diplom za zlatý klistýr. Gratulujem. No tak Prečo nesmejte nedržíš sa. zobák, Roberta? Ocko, to patrí Roberte. Toto nie je moje, Diego. Príjmi to. Dávame ti to tu pred všetkými, lebo ty si človek, ktorý je vždy krok pred nami. Vážne. Predu? Povedal by som skôr, že vzadu, nie? To stačí, dosť bolo žartov, všetci na irisko. Gaston, Poďme. urobte s nimi poriadok. Poďme, áno? Choďte už. Diego, Bye. môžeš mi Gratulujem, vysvetliť, Diego. čo má... Môžeš mi povedať, kde sme to prestali? Počúvam. Klasici nám ukazujú význam chvíle v dejinách. Práve preto ich musíme čítať a tak chápať dejiny sveta. Výborne, Pardová, ste usilovná. Super. Čo sa vám stalo, Bustamante? Nejako mi vyschlo v ústach. Nechajte si tie hlúposti. Daj mi tie kľúče. No tak. Vieš, kde sú. Nech ti ani nenapadne tam dať ruku. No tak mi ich daj. Nedám. Nie. A nech ti ani nenapadne sa ma dotknúť. Zabijem ťa. Nedotýkaj sa ma. Musíš mi tie kľúče vrátiť. Ak sa ma dotkneš, budem kričať a poviem, že si ma znásilnil.
Nemám susedov. Akože Počujem. nemáš susedov? No, nemám susedov. Nemám susedov, nie. Diego! Daj mi tie kľúče. Počúvaj ma. Dotknem sa ťa. Vieš čo, Diego? Musím Teraz? ti niečo povedať. Už idem, pôjdem, ale... Lebo... Daj no, mi. pôjdem, dobre, pôjdem. Prestaň. Diego, prestaň mi trhať blúzku. Diego, nie! No tak mi Diego! daj tie kľúče. Nedáš Diego, mi? nie, nedáš. No tak, poď. No Čo tak, tu robíš? prišla som si po psa. Poď sem, poď. Jasné, bola No si poď. to ty. Bola si to ty. Počkaj, ja som ti nič neurobila, okej? Ja som len prišla po psa, pretože ho musím vrátiť Martinovi. Nechcem, aby ho tu uvidel. Martin, čo s tým má všetkým Martin? Reverte Octavio, alebo ako sa volá. Je to Nerozumiem. jeho pes, musím mu ho vrátiť. Vedel som, že si to ty. Prečo mi už konečne nedáš pokoj? Prečo sa mi neustále montuješ do života? Prečo? Buď ticho, Prečo šteká? pretože je to môj strážny Chyť ho pes. poriadne. Ak mi niečo urobíš, ani tvoj vlastný otec sa nespozná. Chyť poriadne to zviera. Nechaj ho. Ty si zviera. Výborne, Tano, upokoj sa, pokoj. Buď ticho. Ticho buď. Už neštekaj. Chyť si toho psa, prosím ťa, poriadne. Čomu sa smeješ? Ako ťa vystrašil? Čomu sa smeješ, ha? Výborne, Tano, výborne. Chyť ho poriadne. Ale čo, bojíš sa? Nie, Tano, upokoj sa, nezožer ho. Chápem, že je ti ten Roberta! človek nesympatický a že sa ti chce zvrácať, Roberta, ale... odveď ho. Vidíš, ako Roberta! dokážeš rozrušiť zvieratá, dokonca aj tomu psovi je z teba zle úbohé Prečo ma chceš zvieratko. znervózniť? Daj ho preč. No tak, upokoj Prosím ťa, sa. Roberta, odveď ho. Nie, Daj ho nie. preč. Tani, to dobre. Čo sa... Dal. Spadla ti kniha. Čo tu robíš? Čo? Ja tú knihu zdvihnem. Dozvedela som sa, že pracuješ pre svojho ocinka. Jedna ryšavka povedala, že pracuješ pre ocinka. Ako rýchlo sa šíria správy, však? Prepáč. A táto slečna je kto? Teda, aby som si ju poznačila, musím si ju poznačiť. Nevedela som, že aj plastikové bábiky vedia rozprávať. Áno, To plastikové je úžasné. To je Roberta Pardová. výborné. Jedna spolužiačka zo školy. Roberta, to je Consuela. Ja som Consuela. Consuela. Potrebujem s tebou hovoriť o niečom osobnom. Potrebuje... Môžeš povedať tej opičke, aby odišla? sa rozprávať Volá sa o niečom Consuela. osobnom. Povedz tej Čelite, aby opičke, odišla. Aby odišla. Čelite? Dobre, Aby odišla. Áno, rozumiem. Dobre, to nevadí. Ale hovorím vám, že ja nemôžem odísť, pretože... No, lebo musím zapisovať všetko, čo sa tu vnútri bude preberať. presne. Presne. Dobre. Roberta, vieš čo, ty sa posaď. Môžeš to písať tam. Dobre. Áno, ak chceš, tak sa tvárte, že tu nie som. Pokojne sa rozprávajte. Ryšavka mi povedala, aby som odišla. Hlavne mi nehovor, že Aby nie je som snaživá. odišla. Dobre? Ale ja A som okrem toho má neodišla, neskutočné sadla nohy. som si na stoličku. Čo keby si utral sliny? A mám Dobre. neskutočné nohy. Čo tu robíš? Hovor. Povedala som ti, že chcem s tebou hovoriť o niečom súkromnom, jasné? Jasné? Čo tu robíš? Hovorí, Prepáč, že čo si so mnou chce povedala? hovoriť o niečom súkromnom. Že chce hovoriť niečom osobnom. o niečom... Ďakujem, Nie, Diego. neďakujem tebe. Osobné. Dobre, Diego takže to osobne. môžem povedať tu priamo pred Consuelou. Musíš vždy používať kondóm, keď sexuješ.